Onedlho by mali začať stavať na Luníku 9 svoje domy prvé dve rodiny. Na vlastné bývanie si sporí aj ďalších 8, no nesplnili podmienky. Projekt Budujeme nádej na Luníku 9 sa uskutočne v spolupráci s neziskovou organizáciou Environmental Training Project Slovensko a mestskou časťou. Prvé rodiny si začali sporiť vlani vo februári po 50 eur mesačne. Mesto rodinám prenajme pozemky za symbolické euro, na ktorých si postavia vysnívaný dom. Po právoplatnom stavebnom povolení získajú ľudia od neziskovky mikropôžičku na stavebný materiál. Splatná je do 10 rokov po dokončení stavby.